Integrál z 1 lomeno tretia odmocnina z x na štvrtú od 1 po 27. Napred si napíšeme jasne, že tu je x na nejaký exponent, takže píšeme integrál od 1 po 27 x a toto tu je vlastne x na minus 4 tretiny. Minus 4 tretiny dx. No a teraz toto vieme integrovať, exponent sa musí zvýšiť o 1, takže primitívna funkcia je x na minus 1 tretinu. Teraz keby som x na minus 1 tretinu derivoval, tak dostanem minus 1 tretinu vpredu. Tu tam nechcem, takže to celé ešte násobím minus 3, aby som naozaj dostal x na minus 4 tretiny. A toto beriem v substitučných zátvorkách od 1 po 27. No. Takže teraz môžem dosadiť hornú a spodnú hranicu. Toto je rovné minus 3 deleno, lebo x na minus 1 tretinu je vlastne 1 lomeno tretia odmocnina. Takže 27 a z toho tretia odmocnina mínus a zase máme mínus 3 lomeno, dosadíme za x1, čiže jednotka a z nej tretia odmocnina. No a teraz tento mínus týmto mínusom mi dá plus, takže tento člen napíšem prvý, ostaneme 3 deleno 1, takže to sú 3. A tu mi ostane mínus 3 a tretia odmocnina z 27 je 3. Takže tu mám zase 3 deleno 3. A to je 1. Čiže mám mínus 1 a výsledok je 2.